Všetkých vás tu krásne vítam a prajem vám krásne dobré ráno z kráľovského prostredia zimnej jazdiarne Bratislavského hradu. Naozaj som nečakala, že tu budú také úžasné projekty, naozaj je tu veľmi veľká škála tých zameraní, tých tém. Naozaj neskutočne veľa múdrych ľudí, milých ľudí, čo som veľmi prekvapená a teda šťastná, že tu môžem byť dnes. Teraz dôležitá informácia, všetkých vás pozývam tu ku mne na pódium, aby sme si spravili spoločnú fotografiu. Veď na čo budeme všetci spomínať?